Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte pri ďalšom podcaste Prvá liga. Ten dnešný bude špeciálny. V štúdiu vítam Rada a ahoj. Na diaľku aj Braňa. Braňo, vítaj. Ahojte, hlásim sa z Vatúdu z Lichtenštajnska. No tak nám prezrať, čo tam robíš, ako si sa tam dostal? Tak, samozrejme som z výpravou slovenských futbolových reprezentantov, ale tomu predchádzalo samozrejme návšteva, respektíve zápas na Islande, kde sme v sobotu večer hrali veľmi dôležitý 6-bodový zápas tejto kvalifikácie Euro v Reykjavíku proti domácim Islandianom. No a samozrejme, ja som to sledoval priamo na štadióne, vy určite pri obrazovkách. Bol to zápas dôležitý, bol to zápas ťažký. Islandania hrali typický, ten fyzický, náročný, tvrdý futbal. No a bol to aj zápas, od ktorého sme asi, čo sa týka nejakej možno futbalovosti alebo herného prejavu ako takého, čakali viac a určite sme nepočítali s tým, že urobíme vzadu toľko chýb, koľko sme ich vyprodukovali, respektíve nie vzadu, ale aj pri výstavbe našich útokov. Bolo to zrejme hneď od začiatku toho zápasu na tom štadióne, ktorý bol mimochodom plný. Tí islandskí fanúšikovia samozrejme boli veľmi féroví, fandili svojim, ale všetko bolo teda, si myslím, že naozaj fajn. Akurát okrem toho, že sme prežili už prvé 10 minútovke niekoľko infarktových situácií, keď po stratách, ľahkých stratách lôpt, mali islandskí domáci hráči veľa šancí a na naše šťastie tie finálne možnosti vyriešili veľmi zle a my to neinkasovali. Spomenul si slovo šťastie. Rado, bavili sme sa o tom, že skutočne tentokrát si pani šťastená sadla na naše ramena. No pozeral sa naozaj dosť ťažko, už ten úvod zápasu, ale celkovo, keby som mal nejak zhrnúť ten prvý polčas, alebo že čo som videl, tak veľa sa rozprávalo o taktike, že tréner Calcona vlastne pripravuje pre tým novú taktiku, tým sa ide s ňou zžiť a malo by sa to už ukázať v tých ďalších zápasoch. Boli sme spokojní po Bosne, že konečne je vidieť na tej hre nejakú zmenu a nejaké pozitíva, nejaké zlepšenie. No ale žiaľ, po tomto zápase musíme skonštatovať, že sme ako keby opäť trošku na tej krivke išli výkonnostne dole. Ja rozumiem tomu, že chceme držať istú líniu, v tomto prípade to bola rozohrávka, krátke príhrávky, založenie útokov, neodkopávanie lopty, ale proste ten, ako keby tí Islandiania nás oveľa skôr prečítali ako my ich a zlé ihrisko. Ako ideme tým pádom stále proti sebe. Nemôžem na zlom ihrisku robiť technický futbal, respektíve je to nesmierne náročné. Výstavba útokov, Braňo to naznačoval aj pri tom gole, ktorý sme dostali. Ten Islandian skôr prečítal tú loptu vykopávanú od Dubravku na Pekaríka, ako samotná dvojica Pekarík-Dubravka. On s tým už dopredu vedel, že tam tá lopta pôjde. Samozrejme, že to nebolo ideálne kopnuté a nemala tam smerovať, ale oni ako keby nás takticky lepšie prečítali a z toho aj veľa tých chýb pramenilo, ale áno, druhá vec je, že tam boli nezmyselné, proste až nepochopiteľné prihrávky, ktoré sa kazili, čo sa nesmie takýmto hráčom stávať. Na druhú stranu, ak nie si rozohraný, čo sa môžeme baviť o Milanovi Škriniarovi, čo sa môžeme baviť o Pekaríkovi, čo sa môžeme baviť o Maťovi Dubravkovi, poďalšie unavený Lobotka po celej sezóne, neviem. Ja by som možno, že sa pristavil pri tom, že či nemôžem mať aj nejakú variantu B v takom prípade pripravenú. A keď to vidím, že to 15 minút nejde, tak ju skúsiť zmeniť a možno vyskúšať niečo iné na toho súpera. Mal som proste pocit za prvý polčas, že Islandiania sa lepšie pripravili na nás, ako my na Islandianov. Braňo, vy ste sa určite rozprávali aj partia novinárov, čo ste tam. Ako ste vy vyhodnotili ten zápas a teda do akej miery súhlasíš s Radom, že najmä v úvode tých chýb bolo fakt veľa? No, my sme sa hlavne bavili aj so samotnými hráčmi, keďže mám k ním prístup a bol som s nimi a bol som s tými kľúčovými postavami a skúsenými, ako je Marek Hamšík, Ďuro Kucka, Milan Škriniara. Oni sami priznali, že tých chýb bolo veľmi, veľmi veľa a jednoducho, že ich takto nemôžeme robiť. A oni argumentujú tým jednoducho, že teraz ten nový systém, ktorý sa snaží nastaviť v hre reprezentácie, taliansky tréner Calcona je taký,
že nemáme byť alibisti, máme hrať, máme si prihrávať, často krátke prihrávky, výstavba útoku, no len áno, pri takémto spôsobe hry musia byť tie prihrávky presné, adresné a nesmú sa robiť takéto chyby, lebo to potom sú pozvánky do absolútne otvorenej obrany našej, ako to bolo v prípade, keď išli dva Islandiania na jedného nášho obrancu a naozaj, no len to, že to zle vyriešili, tak neskorovali. Čiže oni si po tom zápase uvedomujú túto vec, teda, že áno, že chcú hrať novým štýlom, novým spôsobom, nealibistickým spôsobom, ale uvedomujú si aj to, že teraz to, im to teda príliš nešlo, aj keď musím povedať zase na druhej strane, že keď sa pozrie na ten zápas, keby tam sedel, vymyslím si, dánsky fanúšik na tribúne a pozerá sa na ten prvý polčas, tak tých šancí bolo aj na jednej, na strane druhej dosť, akurát s tým rozdielom, že tie naše, teda proti našej bráne sme ponúkli superovi my a tie naše na tej druhej strane, ktoré sme mali a z ktorých sme mohli niečo vytvoriť, tak sme si vytvorili nejakou normálnou, peknou, útočnou akciou. Čiže a tento zápas podľa mňa má ešte možno takú jednu sebe rovinu, ktorú aj tí chalani si uvedomujú a ktorá bola vždycky pri našom futbalovom týme vtedy, keď sa niečo podarilo dosiahnuť. Je jasné, či už aj v hokeji, alebo vo futbale, alebo aj v inom kolektívnom športe, taká malá krajina ako my potrebuje okrem nejakej kvality momentálnej formy vždy aj kus šťastia. Vždy, keď sme sa niekam dostali na šampionáte, tak bolo v tom aj faktor šťastie. No teraz zdá sa, ako si povedal ty, Marek, že pani Šťastená sa usmieva na nás zatiaľ. No a práve to by mohlo byť to, že my sme vyhrali 6-bodový zápas, veľmi dôležitý zápas, ktorý tú kvalifikáciu môže celú úplne zlomiť v náš prospech. Čiže vážme si to, že tá pani Šťastená sa usmiala. No poďme ďalej, chalani vravia teda, že vedia, že toto si už nemôžu dovoliť takýto chybový zápas. Teraz na to majú na jednej strane ideálneho súpera, ale povedzme si, že Liechtensteinsko je absolútny outsider skupiny. Na strane druhej samozrejme nesmú ho vôbec podceniť, aby náhodou nevznikol nejaký problém. Ale povedzme si, že Island tu vo Vaduze vyhral 7-0. Takže je samozrejme jasné, že tie 3 body z Reykjaviku treba vo Vaduze potvrdiť. A ak sa tak stane, a myslím, že Island hrá s Portugalskom ďalší zápas, ano, tak si stále držíme tých súperov pod sebou a držíme si ich už spôsobom pod sebou takým, že ten bodový náš náskok môže byť veľmi pekný na to, že to bude po 4 zápasoch a preto jesenou časťou kvalifikácie budeme mať naozaj veľmi dobre našliapnuté na, povedzme, ten úspech v podobe postupu. Hovoril si, že si sa dostal k hráčom, dostal si sa aj k Tomášovi Suslovovi? S Tomášom Suslovom to vám musím porozprávať túto príhodu, lebo som to dával síce aj do šotu, ale všetko samozrejme, tá debata taká, keď sa tak trochu aj doťahujeme s tými hráčmi, sa tam nezmestila. No Tomáš bol výborný, lebo keď prišiel za nami po tom zápase do mixzóny, tak hovorím, no hovoril o tých 3 bodoch najprv a tak a hovorím, a Tomáš, pamätáš si vôbec, že si dal gól? A on sa začal smiať, že no akože tak v úvodzovkách, že ani nie, ale určite neviem, že ako som ho dal, lebo ja netuším, ako som ho dal, povedal, že si to musí pozrieť jednoducho v televízii, lebo spôsob, akým dostal loptu do brány, keď ho napálil bombou domáci kapitán, tak jednoducho Tomáš bol vtedy chrbtom otočený, čiže netušil v tom danom čase, že akým spôsobom doputovala lopta do siete. Bol samozrejme veľmi šťastný, lebo myslím, že aj vy ste to videli, že keď prišlo to dvojité striedanie, že Polievka išiel dole, išiel nahrať Boženík a išiel dole Robomáka na krydlo a teda na kraj Kučiara išiel hrať Suslov, tak urobili tam ten vietor, ktorý bolo treba urobiť. Hlavne Tomáš Suslov naozaj oživil. No bol veľmi rád, že teda bol povedal, že je jedno, či som ho dal chrbtom, či som ho dal práve ja alebo niekto iný, ale teda samozrejme ten imperatív toho víťazstva 2-1 a tá jeho dôležitosť prevládala nad tým všetkým a bol veľmi rád, že hoci takýmto kurióznym gólom, ktorý sme vlastne prirovnávali v reprezentácii k tomu poľskému Gančarčíkovmu, keď nám vlastným gólom Poliak pomohol postupu do Afriky, tak jednoducho bol veľmi, veľmi šťastný. Som sa zámerne aj opýtal na Suslova. Pri pohľade na základnú zostavu ma opäť zaujalo to, že sme nastúpili s nesmierne skúsenou zostavou, viacero tridsiatnikov, viacero hráčov, ktorí skutočne už to majú pomaly bližšie k 40-ke ako k 30-ke a Suslov je takým tým, takouto nádejou do budúcnosti. No alebo im kazil priemer, by sa dalo povedať, lebo my sme mali priemer toho týmu 31,1, ak sa nemýlim, takže to je neskutočne vysoké číslo, ale pochopiteľné, ako v danej situácii sa to asi veľmi inak nedá riešiť.
A ja by som bol, poviem, najradšej, možno, že, lebo tí chalani, ktorí tam sú, či je to Peťo Piakárik, či je to Ďuro Kúcka, či to je naozaj Maťo Dubravka, nehovoria z Marek Hamšík, sú fantastickí futbalisti a bodaj by hrali do 50-ky pre mňa, za mňa, pokiaľ tá výkonnosť bude na tejto úrovni, ale my sa už naozaj musíme spamätať a hľadať nových hráčov. A ja som trochu alergický na to spojenie a Braňo, ty si ho tiež teraz použil, malá krajina. Island má 387 tisíc obyvateľov. Ja ti absolútne rozumiem, ale my keď je najhoršie, tak sa k tomu ako keby trošku potom tak utekáme, ale však čo sa my chceme s kým porovnávať, však nás je... Island má 387 tisíc obyvateľov, v tomto roku bolo počítané obyvateľstvo a tam sa nikto nepozerá na to, koľko má registrovaných futbalistov, ale na podmienky, ktoré sa vytvárajú tým hráčom. Čiže už prestaňme si rozprávať o tom, aj v ďalších súvislostiach, že sme malá krajina, robme všetko preto, ako sa to dá a nie hľadať dôvody, prečo sa to nedá. Čo sa týka ešte toho prvého polčasu, bol som sklamaný z tej našej ofenzívy, však oni si vlastne trojica vpredu, Mak, Polievka, Šránc vytvorila jednu obrovskú šancu, ktorú Mak nepremenil. Tá bola naozaj fantastická po krásnej akcii. Ale tiež to súviselo s tým, že napríklad tí Islandania to riešili dlhými práve nakopávanými loptami a našich 6, prvá tá vlna tých hráčov, ktorá vlastne mala presovať a atakovať, bola neskutočne vysoko. Lobotka a ďalší okamžite, keď nás prekopli ruky na bradávky a proste stále si videl, ako šprintovali a vracali sa naspäť. Tam bola obrovská diera. Nepáčilo sa mi to rozostavenie a ten systém, že sa nevedelo reagovať na to, ako oni hrajú. Naopak, my sme nevedeli tie lopty tam dostávať hore a oni boli bezradní. Ono to možno aj vyzeralo, že tí chlapci sa nesnažia alebo že proste majú zlý výkon, ale tam tá lopta sa nedostávala k ním. Proste oni mali málo tých možností a súhlasím s Braňom, že áno, pomohla tomu potom aj, ale následne tá zmena, alebo Boženík a hlavne Suslov, tam priniesli neskutočný vietor, neskutočné oživenie, ale tiež si myslím, že si asi niečo povedali cez polčas v kabine, lebo už to vyzeralo v druhom polčase inak. Braňo, po prvom zápase kvalifikácie sme remizovali s Luxemburskom 0-0 a tréner Karlsson chválil mužstvo, videl tam kopu dobrých vecí. Naposledy sme na Islande vyhrali a napriek tomu som z tých trénerových vyjadrení počul aj kritiku a teda, že poukazoval aj na niektoré veci, ktoré sa nepodarili. Máš pocit, že tu nastal nejaký posun v jeho komunikácii, alebo ako si to vysvetľuješ? Samozrejme, ale on je prvýkrát hlavný tréner a on sa učí. Čiže on zbiera skúsenosti za pochodu. On neprišiel so skúsenosťami hlavného trénera, ale tie skúsenosti jednoducho musí nazbierať za pochodu. A tými skúsenosťami nepochybne je aj komunikácia s médiami a výstupy smerom von od mužstva, ale aj výstupy smerom dnu do mužstva. Čiže aj on sa učí. Áno, na tej tlačovej konferencii on neprišiel usmiatý a vyškerený ako lečo, to v žiadnom prípade. Bolo samozrejme zrejme a jasné, že s víťazstvom je spokojný, ale veľmi rýchlo na tej tlačovke povedal, že s víťazstvom a výsledkom áno, ale s predvedenou hrou nie, lebo tých chýb bolo naozaj veľmi, veľmi veľa. Povedal to hneď na rovinu v podstate v prvej výpovedi. To, čo hovoril aj Rado, že učí ich, tých našich reprezentantov, hrať s loptou, byť konštruktívny a viacero hráčov za ním stojí, nie že viacero, ja som ešte nepočul hráča, ktorý by za ním nesal. Čo naši reprezentanti žiadajú, je čas, aby si navykli na iný systém, než akým hrávali trebárs pod Štefanom Tarkovičom. No áno, ale tu napríklad tiež by som povedal, že mne sa najviac páčili hráči, ktorí možno, že tú reprezentáciu čoskoro opustia. To bol jednoznačne Marek Hamšík, to bola radosť sa naňho pozerať, nie všetko mu vyšlo. A Ďuro Kúcka napríklad, hovorím, Stano Lobotka bol trochu stratený, neviem, či ho vynechávali nejak viac z hry nešťastne, že to tak vychádzalo, alebo má toho naozaj už plné zuby, ale z toho stredu si zober, že tam máme dvoch hráčov, oni tomu systému rozumejú, oni teda sú aj vynikajúci futbalisti, ale my už potrebujeme nejakú náhradu a momentálne nevieme, ako bude na tom Duda, Beneš a kto ďalší tam prichádza do úvahy, či to bude Gajdoš z Trenčina alebo kto Pokorný, ďalší mladí chalani, ale my už potrebujeme, a opäť sa budem opakovať, potrebujeme mladých skúšať, aby sme neboli prekvapení v septembrovom termíne, že nemáme stred pola a opäť nám niečo nefunguje. Jasné, Rado, lenže vieš, ako to je s touto kvalifikáciou, touto aktuálnou na Euro? Ona sa odohrá za necelý rok. Rok, ja viem, je to rýchle, viem o tom.
je to rýchle a naozaj tu akože zapracovať, ty teraz potrebuješ postúpiť na Euro, ty nemáš teraz čas, bohužiaľ tak to je, je to tak vymyslené, celé sa to odohrá vlastne za necelý rok a neviem, či ste si všimli, či to zachytili televízne kamery, ale tým, že som ja sedel na tribúne a po tom poslednom hvízde som si samozrejme čekoval trénera a v tom momente, ako zapískal rozhodca, tak Marek Hamšík s trénerom Kalconom do objatia, tá radosť bola obrovská. Pýtal som sa na to Mareka Hamšíka okamžite o tom v mixzóne, keď došiel za nami a sme sa s ním bavili. A on hovoril, že tá radosť jeho bola áno, naozaj veľmi veľká. Potom spomenul tú rovinu, že vlastne on už ani nepočítal, že teda bude za repre hrať, plus, že zažije takéto perfektné emócie z takéhoto ťažkého víťazstva a že s trénerom Kalconom jednoducho sa tešil tak preto, lebo vidí, že tomu trénerovi na tom nesmierne záleží, na tom, čo chce vybudovať s tým reprezentačným mužstvom, že na tom pracuje veľmi poctivo, že a podľa Mareka je to správna cesta, ale samozrejme na tej ceste nie vždy všetko vyjde úplne podľa predstav. Aké máš informácie? Bude hrať Marek aj vo Vaduze? No, Marek podľa mňa by mal hrať vo Vaduze len pri včerajšom presune teda z toho Islandu, ktorý je naozaj teda veľmi ďaleko. Je to teda naozaj v Európe, od tej hlavnej časti Európy, ďaleká destinácia, tak som videl, že má lítko až po koleno nejakým spôsobom otejpované a obviazané stanolobotka. No a na dnešnej tlačovej konferencii večer na štadióne vo Vaduze by mal byť Patrik Hrošovský, ktorý podľa mňa je práve alternatívou za Stana Lobotku. Čiže mám také neblahé tušenie, že či Stano nie je zranený. Z Reykjavíku ste sa teda presúvali do Vaduzu. Ako prebiehal ten presun? No, bolo to zdlhavé, Marek. Ten Island je ďaleko. V podstate, keď to zoberieš, tak Island je nejakou prestupnou stanicou aj pri letoch do Spojených štátov amerických. A keď si pozrieš tú mapu, tak z Islandu k nám je asi rovnako ďaleko ako z Islandu do tým prvým hraniciam Ameriky, USA, áno. Čiže ten presun bol taký, dá sa povedať, zdlhavý, lebo bolo to, a je to odtiaľ komplikované vlastne takýmto spôsobom to riešiť, keď vlastne ideš z Reykjavíku do Vaduzu, čo asi nie je zrovna nejaká zaužívaná trasa. Čiže bol v tom aj autobus na začiatku, potom lietadlo a potom zase autobus. Čiže v podstate trvalo to dlho, ale hovorím, je to preto určite takto je vymyslené, že teraz chalani vlastne dnes majú celý deň, večer budú trénovať, bude tlačovka, zajtra opäť celý deň a až večer sa hrá. Čiže ja si myslím, že pri tých všetkých skúsenostiach tá regenerácia, aj to naladenie sa na ten samotný zápas, ktorého si musíme priznať, že sme 100% favoritom, bude v poriadku. Lichtensteinsko v troch zápasoch nezískalo ani bod, nestrelilo ani gól, tam je skóre 0-13, čiže máme absolútnu povinnosť tam vyhrať. Aké by si si vedel predstaviť radosť zmeny v zostave? Tak určite budú, aj Braňo naznačil, že asi vynútené, ale na začiatok netvrdím, že treba nejako veľmi prekopávať tú zostavu, lebo teda ak tréner tým hráčom dôveruje, ja chcem opäť podotknúť, samozrejme, zlaté tri body z Islandu, z Reykjaviku, o tom vôbec nebudeme pochybovať a polemizovať, len treba si na tie chyby opäť poukázať, nemôžeme si pred nimi zakrývať oči. A možno ten Tomáš Suslo by sa tam mohol objaviť od začiatku, lebo to ukázal, že tam tu tá nominácia a to miesto v základe tie je oprávnené. A možno aj Robo Boženík. Na konci sezóny strelil tie góly, sme sa tu o tom bavili. Takže prišiel s dobrou náladou a tiež sa mi páčil, možno za tých 30 minút viac ako ten Robo Polievka, aj keď ten má samozrejme ťažkú úlohu. Takže možno v tom útoku by som si tieto dve zmeny vedel predstaviť, ale a ak za Lobotku Hrošovský, ale to si myslím, že to je naozaj samozrejme, Lobotka je asi o niečo lepší hráč, ale tak budeme takisto mať vynikajúceho defenzívneho na šestke, takže tam by som nejakú veľkú obavu nemal. Braňo, určite si veľmi podobne z tribúny sledoval aj Milana Škriňára, ako sa po tej dlhej pauze aklimatizoval a ako stíhal, ako vládal. Tak ako to ty vnímaš? Má momentálne na to, aby plnohodnotne odohral aj druhý zápas? Kondične samozrejme. Tak on na to, fyzicky na to určite, aby odohral druhý zápas a hlavne proti superovi, keď berieme, že to je pilier Interu Miláno, áno, ešte, tak samozrejme fyzicky má, ale jednoducho herná prax tu nekúpiš, alebo neleží na zemi položená. Čiže samozrejme, že na tom Milanovi Škriniarovi istým spôsobom bolo možno badať, teda, že teda, lebo tá prestávka bola od februára. Čiže musím povedať, že jednoznačne našim najlepším obrancom, čo bolo úplne logické, bol Denis Vavro,
ktorý prišiel z Kodane rozohratý po famóznej sezóne so ziskom double, tak tam si presne videl, aké to je, keď ten stoper odohral celú sezónu, nemal zdravotné problémy, získal tituly so svojím klubom a keď Milan Škriniar, vynikajúci futbalista, vynikajúci obranca, jeden z najlepších na svete stoperov, ale od februára nehrajúci, si myslím, že aj Milan určite cíti, že jednoducho tá herná prax, no ale ono to príde, ale určite si myslím, že Milan Škriniar v Lichtensteinsku jednoducho určite zápas vládne. Ešte keď si spomínal tie zmeny v zostave, tak ak mám byť trošku taký odvážny, tak možno, že by som si vedel predstaviť zmenu na pravom obrancovi, že by napríklad ten Ivan Šránca stiahol tak, ako to hráva v tej Slávii a hráva to tam výborne a sú s ním spokojní, hrával tak aj ťažkých európskych zápasoch, že a uvoľnil by tým ofenzívnemu hráčovi ďalšiemu miesto hore, lebo dá sa očakávať, že Lichtensteinci by nás nemali toľko preveriť, samozrejme, ako či Islandiania alebo ďalší súperi. A minimálne by sme opäť zistili, že či táto alternatíva je v reprezentácii použiteľná alebo nie je. A tu si myslím, že tu sa nemusíme obávať nejakého veľkého rizika, že či by tam vyhorel. To vôbec nemám o toto obavu. Čiže ešte možno, že toto by som vyskúšal, presne hľadať tú alternatívu, ako som spomínal, namiesto toho Peťa Pekárika, proste raz to príde. A budem sa iba opakovať, chlap, ako on si stále to miesto zastane. To vôbec nie je o tom, že by tam hral zle. Ale my už musíme hľadať na tie miesta mladších a perspektívnejších. Na opačnej strane sa trošku potvrdilo a ukázalo, že Dávid Hansko, predsa len ten post ľavého obrancu mu nie úplne asi sedí, keďže to celú sezónu hráva ľavého stopera v Feyenoorde. Ale tiež akože popasuje sa s tým a popasoval sa s tým veľmi dobre. Tu jedenásku spravil, ale tu by možno, že urobil, aj keby bol na mieste stopera v tej situácii. To bola proste nejaká skratová chyba, ktorá v tej chvíli proste išiel na zem a nešťastne zasiahol toho protihráča. Ale si myslím, že tiež asi mu lepšie vyhovuje ten post toho stopera, ale tam zase nemáme asi veľmi nejaké alternatívy. Zápas s Lichtensteinskom je v každom prípade asi ten najideálnejší na to, aby sme našli odpovede na tieto otázky. Čo je dlhodobý? Toto nie je problém, že máme veľa stopérov, ale problémom je skôr to, že na úkor stopérov nám chýbajú tie krajné strany obrany a preto Hansko alternuje naľavo a preto Peky, ktorý skutočne pre reprezentáciu odviedol už nesmierne kvantum práce, tak je tam stále a nemáme za neho alternatívu. Takže za mňa súhlas s tým, že proti Lichtensteinsku by sa práve mohli vyskúšať takéto špekulácie, aj keď práve v súvislosti aj s tým, čo hovoril Braňo, že dvojica Vavro-Škriniar sa javí ako veľmi, veľmi perspektívna, nie že perspektívna, ale už aj osvedčená a aj kvalitná. Takže tam má tréner trošku problém, že koho tam dať na toho stopéra. Hlavne Marek, oni spolu hrávali od 15 rokov v Žilinskej akadémii. Takže tí chlapci sa poznajú od tínedžerských liet, od učňovských liet vo futbale a Milan mi to aj samotný Škriniar hovoril, že on s Denisom proste jednoducho sú dvojička, ktorá sa pozná dlho a Denis sa veľmi chválil za jeho výkon proti Islandu a musím povedať aj ja, že ten Denis, tie dlhé lopty, Islandania to jednoducho skúšali, však sú urastení a ten Denis to s nimi uskákal, povyhrával tie hlavy, dôležité hlavy a bolo to naozaj veľmi, veľmi potrebné v tom danom stave a hlavne keď sme už viedli 2-1, ten islandský tlak a tie islandské nákopy dopredu stupňovali. Tam som absolútne súhlasím, že tá dvojica sa ukazovala už vlastne v 21-tke, samozrejme v Žiline a áno, prišlo tam to obdobie, kedy Denis nehrával v tom Ríme a tam sa nejako spomalil ten jeho výkonnostný rast a je to pochopiteľné, tak je to strašne na ťažký, kvalitný tým sa tam presadiť, ale tiež si myslím do budúcnosti, že v tomto smere tam tá stoperská dvojica je absolútne suverená a vynikajúca, že tu nás určite Topanka tlačiť nebude. Pokiaľ nenájdeme vyslovene... Pardon? Máme pritom fakt pretlak tých chalanov, lebo si zober, že taký Valiant, ktorý je oporou Majorky a odohrá celú sezónu La Ligy, taký Dömber, ktorý mal na ruky kapitánsku pásku, Salernitány v sérii A a odohrá väčšiu časť sezóny série A, tak jednoducho pri tom pretlaku sú na lavičke. Tu sa môžeme potom, opäť, ale je to špekulácia čistá, baviť, že či nemáme potom viac typov hráčov na to nové rozostavenie, ktoré sa preferuje s tromi stopermi, s dvomi proste wingami krajnými, ktoré dokážu obehať. To je napríklad ten David Hrnčar, ktorý to hráva, aj keď tu sa hovorí, že je to iba druhá belgická liga, ale toto by som absolútne nebral nejako úvahy, lebo to nie je iba druhá belgická liga.
Takže, ale to je zase vecou samozrejme a kompetencií trénera, že ak sa chce a rozhodol sa pre zostávanie 4-3-3, pri ktorom chce zostať, je to plne na ňom. Ale vravím, keď máme toľko dobrých stoperov a tí chalani tam vedia hrať, presne, mi tam aj ten Valiant chýba. A ďalší, takže, ale áno, no, je to zaujímavé. Ale v tejto konštelácii, ktorá aktuálne je, tak podľa mňa ten Hansko je absolútne ideálne riešenie na toho ľavého beka, pretože momentálne tam lepšieho nevidím a pri tej kvalite na stoperskom poste, o ktorej sa tu bavíme, tak by bolo škoda vytlačiť, no Škriňára určite nie a Denisa Vavra v takejto forme asi by to bolo tiež na zváženie. Toto je pravda, len keď celú sezónu hráš proste stopera, chýbajú ti tie návyky, ktoré proste na tej ľavej strane obrany musíš mať, lebo ty tam musíš po tej čiare lietať. Je to úplne iný pohľad a súboje, ktoré zvádzaš, keď potrebuješ ísť hlavne aj teda smerom hore, čo tí stopery toľko tých lôb nevyvážajú. Na druhú stranu si však povedzme, ten gól, ktorý Suslov dal, to bola robota Dávida Hanska, ktorý tam vynikajúco si na tej ľavej strane obišiel protihráča, dal náročnú loptu v tej chvíli. Som si myslel, že to je stratená lopta ináč, lebo ten stoper má o 20 cm viac ako Suslov, ale ten Tomáš tam išiel do tej hlavičky absolútne. Ja som hovoril, že no, to je beznádejne. A on vyhral s o 20 cm vyšším stoperom hlavičkový súboj. Následne si krásne tú loptu prehodil. Ten chlapec, ako to bolo, my mu môžeme ešte ďakovať za tie 3 body a za ten gól, ako to spravil. A že tam nakoniec ešte aj obetoval tú sánku. Presne to hovorím, ja som to povedal aj Tomášovi pri tom rozhovore, hovorím, že to, či si to dal chrbtom, či ťa trafili alebo čo, to je nepodstatné, ale podstatné je to, že si tam išiel, že si vyhral naozaj hlavičku so superom, ktorý bol viditeľne jasne vyšší, že si im tam proste urobil v tej obrane neporiadok, prievan, proste bordel v odzovkách a oni ho nevyriešili. Dostal si ich pod taký tlak a do takej paniky jednoducho, že to vyriešili spôsobom, z ktorého rezultoval náš víťazný gól. Čiže za to, že tam ten Tomáš naozaj bol a že tam bol nebojacný a drzý, tak to bol výsledok toho gólu, ktorý si ten Tomáš tým pádom zaslúžil. Tam ten stoper podcenil celú tú situáciu. On keby len trošku si dal na tom záležať, musí vyskočiť a ho musí prehlavičkovať. A vôbec by sa tá lopta v tej 16-ke neobjavila. To si zase povedzme. Ja ešte možno... Áno, tak ale Tomáš to využil. Že to jasné. Bez debaty, to jasné. Však hovorím, ďakujeme, veľmi pekne mu za to ďakujeme. Však to je super. Ale Tomáša takého to poznáme prakticky stále. Už z tých mládežníckych reprezentácií, že mal sebe drzosť, bezočivosť, niekedy pokazil, ale častokrát vytvoril, nebal sa ísť jeden aj, nie na jedného, ale aj jeden do dvoch. Čiže takýto typ hráča sa mne absolútne páči. A hoci strašne zahmlieva svoju budúcnosť na úrovni klubu, ja som veľmi zvedavý, že ako bude pokračovať vo svojej kariére ďalej. Groningen vypadol z holandskej ligy do tej druhej, tak viem si ho predstaviť na tej vyššej úrovni ako na tej druholigovej. Jeden čas sa spomínal dokonca Neapol, ale som hovoril, že tam tá konkurencia by bola neskutočne silná. To by bola totiž to škoda, keby zvolil klub, kde by sedel na lavičke, respektíve by naskakoval iba na 5, 10, 15 minút. Skúsil to aj Lobotka, čakal a dočkal sa. Konkrétne v Neapole. Som zvedavý. Určite toto bude jeden z prestupov, lebo to som si na 100% istý, že v Groningene neostane, že toto bude jeden z prestupov, ktorý bude sledovaný a pre nás a pre ďalší vývoj reprezentácie tým pádom dôležitý, aby sa správne rozhodol. Prestupuje aj ďalší člen. Pardon, Braňo, povedz. Nie, samozrejme, máte pravdu, jasné. Prestupuje aj ďalší hráč slovenského národného tímu, Vernon De Marco. Dnes mal Slovan briefing predtým, ako cestoval na sústredenie do Rakúska, do Windischgarstenu. A tam v podstate padla informácia, že Vernon De Marco na Slovane končí a údajne sa hovorí o jeho presune do Saudskej Arábie. Čo hovoríte na túto informáciu? No ja som proti všetkým prestupom do Saudskej Arábie. Už som to hovoril o tých petrodolároch, že už tu bol takýto pokus s Ruskom a s Čínou. A teda Čína pracovala so štátnymi peniazmi, tu sa pracuje s naftárskymi, ale to sú vyhodené peniaze z môjho pohľadu. A teraz musím dať zapravdu prezidentovi UEFA, presne takto je, že robia rovnakú chybu, lebo oni musia začať od detí, trénerov, akadémií, základne a vychovať si tých hráčov. Samozrejme, že si ich niekoľko môžeš kúpiť, ale aby si oživil. Ale nemôžeš si kúpiť celú ligu, respektíve môžeš si ju celú kúpiť. Ale pozrime sa o rok, o dva, o tri, ako to dopadne. Ja si myslím, že
máme tu dosť problémov vo svete, ktoré by tie peniaze vedeli lepšie vyriešiť teda. Tu nadviažem, keď môžem na teba trošku sa vrátim na ten Island, lebo to bolo naozaj veľmi zaujímavé, keď si sa bavilo o tej výchove tej mládeže, samozrejme, a to je veľmi dôležité, si hovoril, že naozaj Island, ktorý je síce rozlohou obrovský, ale obyvateľov má málo, tak tam tá politika športovísk a všetkého pred niekoľkými desaťročiami začala, aby to obyvateľstvo bolo proste zdravšie ako dovtedy, lebo tak sa rozhodla teda islandská vláda. Tam napríklad nám rozprávali Slováci, ktorí žijú tam priamo na Islande niekoľko rokov, že tam je perfektné to, že tam sú urobené povedzme ihriska s umelou trávou, áno. A na tom ihrisku máš pripravenú nafúkanú loptu, ktorú nikto nezoberie, neukradne. Máš tam brankárske rukavice prichystané, no a keď príde partia, tak už má aj loptu, ihrisko, všetko k dispozícii, zahrá si deti, mládež si môžu zahrať, aj treba povedzme nie iba na organizovanom tréningu v klube, ale aj keď treba si idú po škole a sa stretnú ako kamaráti, takže môžu si takýmto spôsobom zašportovať. No a u nás máš... Veľmi zaujímavé. No. A hlavne, keby si videl, lebo keď si išiel tým autobusom akože z letiska do mesta Reykjavík, to je v podstate, ono to vyzerá ako mesačná krajina. Tam je teraz leto, včera bolo nádherných 9 stupňov a pršalo, pocitová asi 7, to sú samé kamene obrastené iba lišejníkmi a machmi, ale oni napriek tomu všetkému jednoducho tam zvolili tú cestu, lebo vedia, že iná cesta nie je cestu mládež a tie podmienky sú tam napriek tomu podnebiu a všetkému vytvorené už dneska fantasticky. Nechcem vedieť, čím potom zaháňajú tú depresiu z toho celého, čo tam okolo je, ale som chcel povedať, že hej, a u nás sa ide presne opačnou cestou. Tento týždeň bola tlačovka, že zaniká alebo hrozí zánik ďalšieho klubu FK Vajnory, lebo proste sa tam 6-násobne zvyšuje im poľnohospodárske družstvo, im 6-násobne zvyšuje ročný nájom, čo je absolútne likvidačné, ale s týmto bojujú, teda minimálne čo vieme v Bratislave, prakticky všetky kluby, že tu tak presne vidíš, že sa to dá aj v malej krajine, len asi by bolo lepšie, keby sme hľadali cesty, ako to ide a nie, ako to nejde a prestať krádnuť asi. No. Braňo, hovoril si, že bol vypredaný štadión, a teda, že tí fanúšikovia boli férovi, že si to užívali. Aký bol taký tvoj zážitok z toho najväčší? Čo si si odniesol od tela? Z každého zápasu, keď som takto vonku, tak si to tak nejak všímam a hľadám niečo odlišné, ako treba vidím na našich štadiónoch. Tak čo to bolo na Islande? No na Islande to bolo, Marek, ešte veľmi špecifické tým, že to bolo spojené, že my sme tam vlastne hrali v deň ich najväčšieho štátneho sviatku, Dňa nezávislosti. Ste im to pokazili, no? Áno, pokazili sme im sviatok, presne tak, ale my sme potom, keď sme si samozrejme urobili veci potrebné naše pracovné, tak sme jednoducho samozrejme aj ako novinári, aj ako ľudia, ako takí boli zvedaví, tak sme sa najprv išli prejsť do toho mesta, ako to tam počas toho Dňa nezávislosti vyzeralo. No je to obrovský sviatok, tam dokonca boli, určite tam bolo nejaké podujatie, kde boli dámy v róbách, páni v oblekoch a tak. No a potom tí ostatní ľudia, bolo pripravené v meste muzika, cukrová vata, atrakcie, samozrejme reštaurácie pootvárané, rodiny s deťmi, no len oni sú zvyknutí. Tam si absolútne rozoznal, kto je turista a kto je domáci, lebo bolo asi 10 stupňov, tak domáci mali šortky a tielka a dievčatá na ľahko oblečené a turisti mali zimné čapice a zimné bundy. Čiže to bolo taká, to bolo pohľad do toho mesta, kde už sa to potom ale všetko, samozrejme, takí tí športoví fanúšikovia už sa z toho mesta potom presunuli na ten štadión. V jeho okolí boli pripravené atrakcie pre deti, kde si mohli, ja neviem, zakopať z loptou, mohli sa pošmykať na nafukovacom hrade a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale tá atmosféra okolo toho bola fakt fajn a vieš, čo bolo vynikajúce a výborné, čo sa už ale aj u nás mení. Na tom zápase boli naozaj rodiny a veľmi veľa detí, rodičia s deťmi. Chlapci v šiltovkách Island, v dresoch Island a tak ďalej a tak ďalej. Čiže samotný ten dojem z toho celého bol veľmi dobrý a samozrejme, že aj oni vedeli, keď príklad boli nespokojní s verdiktom rozhodcu zapískať, pískali 10 sekúnd, pokračovali, pozbudzovali svojich potleskom, pokrikmi. No a ako náhle rozhodca fúkol do píšťalky, síce prehrali 1-2, no ale na adresu obidvoch mužstiev sa ozval potlesk a proste celý ten rámec toho vyznel výborne. Čiže chceš povedať, že nikto nemá potrebu tam urážať a nadávať? Tak po islandsky neviem, Rado. Naučíme. Ako sa povie tá... Ako sa povie tá sopka? Ten štadión som sa naučil aspoň do stand-upu, ale už nechci to odo mňa, prosím ťa. Dobre, Reykjavík žil futbalom. Ako žije futbalom Vaduz?
No tak Vaduz zatiaľ futbalom príliš nežije, Marek, toto je kniežatstvo. Tu je to naozaj ako taká malebná dedinka, zapichnutá medzi hory, kopce. A samozrejme, tu je teplo, tak ako u nás, na rozdiel od toho Islandu, ale zatiaľ teda, myslím si, že nejaké futbalové záchvevy nejaké zaregistrujeme dnes podvečer a večer, keď pôjdeme teda ku štadiónu a na tlačovku a na tréning a tak ďalej a tak ďalej. Ale v tomto meste, tu keby si hľadal teda nejaký rajský pokoj, že si chceš oddychnúť, a tak zatiaľ to, čo som sa bol ako túto trošku nakúknúť teraz pred podcastom, tak to tu je absolútne tiché zákutie sveta. No ja som pred 25 rokmi robil Vaduz, kvalifikačný zápas, autom na otočku. To som ešte robil v rádiu Koliba a dodnes si to pamätal. Takže, a vyhrali sme sa. Ale tak vtedy to bola úplná povinnosť, ale verím, že tiež donesieš 3 body a hlavne pekný výkon. Opäť môžeme sa baviť o tom zápase, bude dôležité streliť rýchlo prvý gól, bez debaty. Pozor, ja už som tu raz bol a to nemením zopakovať ten výsledok, lebo... No to sme tam mali koho poslať. To sme tu hrali 1-1 a vtedy si to myslím odskakala trenerská dvojica Grieg a Hip, ktorú, keď sa už hneď po zápase vtedy prezident Kovačík vyjadril, teda, že toto duo, ktoré vtedy bolo ako duo rovnocenných trénerov, skončí, tak ja naozaj pevne verím, že nič také tu po druhý raz nezažijem a naši chalani potvrdia tú svoju reálnu kvalitu nad superom aj na ihrisku a dopracujú sa k víťazstvu, ktoré teda naozaj potrhne ten veľmi vydarený tento júnový kvalifikačný termín. Samozrejme, držíme palce. Braňo, veľmi pekne ďakujeme za aktuálne informácie priamo od zdroja. Rado, takisto tebe ďakujem. Ďakujem aj ja, Braňo, pozdravujem a držím palce. Ďakujem vám, pozdravujem všetkých fanúšikov aj slovenského futbalu a teda verím, že zajtra sa budeme všetci spoločne tešiť z víťazstva z 3 bodov. Pekný deň. Pekný deň všetkým. Pekný deň.